Tri zlaté hrušky. Žila jedna čarodejnica. Bola pekná, mladá a bohatá, ale aj taká bystrá a múdra, že jej na svete rovnej nebolo. Chodili k nej na pýtačky páni aj králi, no ona nechcela ísť ani za jedného. Na ostatok, keď už dobiedzajúci pýtači nahnevali, dala vytrúbiť na štyri strany sveta. Pôjdem iba za toho, čo sa mi tri razy tak ukrie, že ho nenájdem a jeho skrýšu neuhádnem, hoci by to aj žobrák bol. Znovu sa hrnuli mladí páni, no a vždy uhádla, kde sa kto skrýl. Raz prikvitne mladý šuhaj, oblečený skromne v gubke z ovčej hune. Chodil v nej od rana do večera a tak ho ináč nevolali ako gubčík. Tá ovčia gubka sa na peknom šuhajovi hrdej čarodejnici nepozdávala, ale napokon privolila, aby sa jej skrýval. Nazdávala sa, že akýsi gubčík hádam len nebude väčším čarodejníkom, ako je ona čarodejnicou. Ale gubčík bol majster nad majstrov, premenil sa na rybu, odplával doprostred mora a ponoril sa na samúčičké dno. Čarodejnica vždy zavčas rána hádala, a tak aj teraz. Poobzerala sa dookola a zahádala. Po zemi nebeháš, na nebi nelietáš, kdeže si? Mori si, ryba si, poď von, gubčík. Milý gubčík musel z mora von, a tak z jeho prvého fígľa nebolo nič. Čarodejnica však tušila, že sa nedá len tak ľahko odbiť a nebodaj bude lepší fígliar, ako je ona. Na druhý deň sa gubčík premenil na vtáka a vyletel až nad oblaky. Čarodejnica vyjde ráno do záhrady a zaháda. Po zemi nebeháš, pod vodou neplávaš, kdeže si? Povetrí si, pod dolu, gubčík. Či chcel, či nechcel, musel z oblohy dolu a prehral aj druhú skrývačku. Gubčík si celú noc lámal hlavu, kde by sa ukryl, ale nič nevyhútal. Zavčas rána prechádzal sa záhrade zamyslený, že ani nezbadal, že už je čas skrývačky. Zrazu vidí, že do záhrady vchádza čarodejnica. Gubčík sa rýchlo premenil na klinček vedľa chodníka. Čarodejnica kráča chodníkom a keď zazrie kvet, prekvapená vraví: Ej, kdeže sa mi tu v záhrade vzal taký krásny klinec? Vari tu cez noc vykvitol do takej utešenej krásy? Otrhla klinček, privoniavala k nemu a obzera sa naokolo. Po zemi nebeháš, vo vode neplávaš, na obohe nelietáš. Gubčík, neviem ťa nájsť, ukáž sa mi, kde si? Len čo to dopovedala, ozval sa jej. Tu som ti, moja milá, v náručí. Či už budeš teraz moja krásna čarodejnica? A objal ju okolo pliec. Ona sa mu však vytrhla z objatia a utekajúc zo zámku zavolala. Nebudem ešte tvoja, gubčík, nebudem, ak mi do zajtra rána nedonesieš zo 7. krajiny múky na svadobné koláče. Ako to dopovedala, v zámku sa pozamykala a darmo sa jej gubčík dnu dobíjal, pevné závory a železom okuté dvere ho nepustili. Tam si však gubčík spomenul na strýka Strigôňa, čo mal lietajúci fúrik. Keď si naň sadol, fúrik ho v okamihu tá zaviezol. V 7. krajine dal zbožia nažať, vymlátiť a zrno naložiť na lietajúci fúrik. Letel nazad, no cestou sa ešte mlne zastavil, kde všetko pomlel. Ráno ustál pred zámkom a volal. Doniesol som múku na svadobné koláče, či už budeš teraz moja krásna čarodejnica. Nie, nebudem ešte tvoja, gubčík, kým mi z hrozna čurasti za čiernym morom do rána svadobné víno nenarobíš. Zájsť až za more to veru nebol žart. Gubčík si sa však smelo sadol na lietajúci fúrik a prikázal. Nech som mihom za čiernym morom. Gubčík vína narobil, do sudov natočil a na fúriku cez more preniesol. Na svitaní už búchal na zámocké vráta. Doniesol som svadobné víno. Či už teraz budeš moja krásna čarodejnica? Blázon by som bola ísť za takého trhana, ozvala sa mu z veže. Nebudem tvoja,
kým nedoniesie zo 77. krajiny 3 zlaté hrušky. Až tedy budeš bohatý, ako som ja. Kupčík vedel, že teraz mu fúry nepomôže, a tak sa pustil na vlastných nohách. Ide horami dolami, až príde na lúku, kde okolo jediného stromu behal akýsi človek. Pán Boh daj šťastia, pozdravil pekne Kupčík. Čo tu robíš, človeče? Behám, lebo som behaj. Nik mi zatiaľ službu neponúkol, čo by som sa do sýtosti nabehal. Keď si behaj, poď so mnou, riekol Kupčík. Idú, až prídu ku chlapovi, čo pozerá na 9 chlebov, no ešte kričal, jedol by som. Čože neješ, vraví Kupčík, veď máš pred sebou 9 pecňov. Juj, to mi je menej ako psovi mucha. Ja som hladoš, ale nikto mi ešte takú službu neponúkol, ktorej by som sa do sýtosti najedol. Už boli traja, Kupčík, behaj a hladoš. Prídu k vatre, pri nej chlap 9 kožuchoch a kričí. Rata, ľudia, zima mi je. Varie kožuchov málo, neverí Kupčík. Radšej mi gubu požičaj, lebo ja som zmrzaj, drkotal zubami ten nešťastík. Ale mi takú službu daj, ktorej by som sa zohrial. Keď pôjdeš s nami do 77. krajiny, určite sa zohreješ, povedal Kupčík. A možno ti tu aj gubu dám. Idú štyria, Kupčík, behaj, hladoš a zmrzaj. Prídu k studni, valí z nej voda ako z Dunaja. Pri studni sedí človek a volá, pil by som. Vari, tu máš málo vody, ty slopaj, vraví Kupčík. Veďže sa napí do sýtosti. Nie som slopaj, ale smedoš. Darmo pijem, prámeň mi nestačí. Rád by som takú službu našiel, ktoré by som sa do chuti napil. No hýbaj aj ty s nami, vraví Kupčík. Oni do toho prišli Kupčík, behaj a hladoš, zmrzaj a smedoš do 77. krajiny. Kamaráti smelo predstúpili pred kráľa a Kupčík žiadal od neho 3 zlaté hrušky. A ktože ste vy, zamračil sa kráľ, že tak z ničoho nič žiadate odo mňa 3 zlaté hrušky? Najprv si ich musíte zaslúžiť. Práve strojím svadbu synovi a už týždeň pečú a varia moji kuchári jedlá od výmyslu sveta. Len hostia mi chýbajú. Nuž, ak mi do rána pozháte hosti z 9 krajín, dostanete zlaté hrušky. Ak nie, dám z vás zaživa košku párať. Hej, či len strpli 5 kamaráti. Len im tak mravce po chrbte behali, lebo obehať 9 krajín za jednu noc, to veru nie ako susedov s klebietkou prebehnúť. Stonoha behaj sa však nepreľakol. Pán král, dajte hneď listy napísať, lebo ma už svrbia pety. Sú hotové, riekol král a vysypal pred behaja hrbu listov. Do rána chcem odpoveď. Behaj sa však celý deň len tak ponevieral po dvore. Kupčík ho duril, aby bežal. Do rána dosť času, odbil ho behaj. Pohol sa s večerným vetríkom a nie sa nazdali, priniesol odpovede na všetky listy. Kupčík pýtal hrušky, no král sa ošíval. Ej, dám ti, Kupčík, ale hostia píšu, že stihnú prísť. Keď chceš hrušky, musíte všetko do zajtra ráno pojesť, ináč vás dám zmárniť. Akože mali viesť komory plné chleba, koláčov a šuniek? Iba hlado sa nestrachoval. Kým sa ostatní len babrali v misách, pchal do seba, kým všetko z komor nespratal. Ešte aj kamarátom viedol misy, a napokon ich dočista vylízal. Do večera boli všetci hladní. Hladoš vykrikoval. Toto je na nič služba, ani na jesť mi nedajú. Prestúpia pre kráľa a pýtajú si hrušky. Ja som pre vás dal pred 3 dňami do pece kúriť cerovým drevom. Ak nej do zajtra rána prespíte, môžete si hrušky sami otrhnúť, zlostil sa kráľ. Kupčík s kamarátmi išli obzrieť pec. Veľký a tuhý plamen z polien tak rozžeravil pec, že sa k nej nedalo ani len pristúpiť. Behaj, hladoš a smedoš sa oborili na Kupčíka. Vali sa tu máme upiec ako kurence? Zmrzaj ich však napomenul. Čože vy máte Kupčíka uháňať? Choďte si triesky nazbírať, lebo do rána pomrznete.
Zmrzaj skočil do pece, kožuchmi okolo seba mávol a hneď do nich pobral všetko teplo. A tí traja aj s nevinným kupčíkom sa predsa len popálili. Treskúcim mrazom v peci, kde do rána zubami drkotali. Keď ich ráno videl zdravých kráľ, nešlo mu do hlavy, že nezhoreli. No vy koťuhy, vidím, že už proti vám nič nezdolám. Poďte si tie hrušky otrhnúť, povedal a predviedol ich k veličeznému jazeru. Vidíte uprostred jazera ostrov, na ňom lúku a strom, vraví kráľ. Na samom vrcholci vrastú hrušky, nech sú vaše. Táto voda však nikoho na ostrov neprenesie, každý plavec aj člen sa v nej potopí. Jazero musíte vypiť. Napísal prvý, obrátil sa gubčík na Smedoša. A vy ste ešte neľutovali, že som sa ako prvý napil, povedal Smedoš a priľahol k jazeru. No na jeden raz ho vyľúchal ako holbičku. Veru ich smedilo, kým prešli po suchom na lúku osamelému stromu. Gubčík si len klobúk z hlavy sňal a hrušky z vrcholca upali doň samé od seba. Ako hrušky odpadli, hneď sa strom i tmavé nebľúdne hory prepadli a krajina naokolo ožila. Kade išli, všade ľudia vítali a oslavovali gubčíka ako osloboditeľa a kráľa. Pekná čarodenica potom vďačne podala gubčíkovi ruku. A boli všetci spokojní. Behaj, lebo sa do sitosti vybehal, kým na gubčíkovú svadbu popozýval všetkých hostí z celého sveta. Hladoš, lebo sa konečne tak najedol, až mu oči slúbkom vyliezali. Smedoš, ktorému sa zase očka od vínka krížom pozerali a veselo smiali. I ten zmrzaj, lebo sedel v deviatich kožuchoch pri peci v kráľovskej kuchyni a hoci mu gubčí dal aj gubu, teplo mu veru nebolo. Najspokojnejší bol však kráľ gubčík za ženou, ktorá mu čoskoro porodila krásneho synčeka. Na svoje minulé časy načisto zabudla, s láskou opatrovala dieťatko a keď bolo treba, gubčíkovi múdro radila. Lebo rozum a šikovnosť nie sú nejaké čary, a keď slúžia dobrému, sú pre všetkých darom.